aký ste mali deň dneska? Povedzte mi niečo o vašom dni. Dobrý koty. Ja som Honil kokot. Super. Áno, pravím áno, že som sa vôbec pýtal. Kamil, dnes som jebal so psom a mám na kokote herpes. Čo mám robiť? Prečo mi to nepovieš, sakra? Zajtra idem na prehliadku a doktor mi bude chytať kokot. Som zvedavý, ako mu vysvetlím ten herpes. Kamil, honím si nad tebou a z tej šťavy som si spravil polievku. Čo ti jebe? To čo ti jebe? Daj, pošli kúsok. Áno. Kamil má najkrajší hlas, nad ničím sa nedá lepšie vyhoniť. Do piči honil som tak moc, že je môj kokot červený jak maják a bolí to jak piča. Moja starká má majestátne veľkú chachulu a rád ližem výtok, ktorý jej tečie po stehnách. No, Piče. Ja si natieram ušný maz na žaluď a dávam to lízať psovi. Do piči jebem na to. Čo ti jebe, Filip? Ty si v piči, normálne, ty si v piči, Petrovicova hituje. Tak to na intraku obsral dvere do piči. Pozeráš Skibidi Toilet. Mám sračku a strašne rád serem a aj mám frajerku, 9 rokov už sme spolupracovali. Tak 29. Kamil login na server. Naša učiteľka nám opíšala dvere na chlapčenských výsí, kurva. Bubák ťa vyjebal do zadku. Užívajú. Kde mám dom? Nematuruješ zajtra. TF? Mne zorel dom? Od sukat. To čo je? Palia ma vajca pomoc. Kto z vás Nezaplatil si vyzničil nájom. posteľ? Či dom, či... Dom ZKO. Zjem tvoje hovná. Nazmeraz. Čo ti jebe? Škaredý spod kotiebe. Tak, dobre, tak povedz. Gejmil, ja som dneska veľmi zlobil, trebalo by ma potrestať tou tvojou monštruóznou kladou. Dnes na deje zedáky panovník Kamil prvý som si myslel, že si to ty, tak som si honil v triede. Jak sa mám zbaviť tých závislosti? To v akom tváre to stavaš? Jak v akom... Tvoja babka vecilo karáku, tvoj pes do piči kurva. Nie, čo ti jebe? Nemáš nohu. Čo ti jebe? Bol sa mi, že lyžujem. Keď som sa zobudil, tak moji kamoši, medzi ktorými som spal, mali vyhonené. Dobre, Janik. Som ňu pôjde sportníče. Kam dávaš deti? Hrozne by som ti chytil vajcia. Stojí mi cikulka. Stojí mi cikulka. Stojí mi cikulka. Stojí mi... Čo ti jebe, ty máš kokot ako barak? Hej. Keby možno si tehotný. Buzerant. Pekný tvar domu, taký tvar mazaj na cele. Kamil, môžem byť tvoj osobný holič pipíša. GG, to je chat.